Mal som jeden sen. A ten sa mi splnil. Spánku som síce veľmi neublížil, ale všetko mal zbalené, mám asi 1 000 000 naplánovaných destinácií uložených v navigácii, stačí už len nastúpiť do lietadla. Poprvýkrát letím mimo Európu, až za veľkú mláku. Toto je Amerika. Krajina neobmedzených možností. Silných áut a taxíkov značky Prius, skla, železa a betónu, nádherných výhľadov a panorám, súkromných stíhačiek, letiskových labyrintov, nekonečných podzemných chodieb a robotov, ktorí sa vás snažia stiahnuť na pivo. Neustále ma sledoval, tak som sa ho pokúsil vypnúť. Neúspešne. Zlomil ma na 1, teda na 2. Únava? Kdeže? Však ma čakajú už len 3 hodiny letu. Dovidenia USA. Kanada, teš sa na mňa. Ubytovaný u priateľov a relatívne vyspatý som sa vydal na prvý prieskum mesta. Štvrť Tuskany je úplne na periférii tejto metropoly, takže volím najrýchlejší spôsob presunu. Môj prvý cieľ – Olympijský park. Každý pozná olympijské heslá: Citius, Altius, Fortius, Spiritus. A čo tak pozrieť si mesto zhora? Výborný nápad! Teda nie až tak úplne. Ten pohľad bolel. Rocky Mountains, tam pôjdem. A tam som už bol. V Calgary sa architekti celkom vybláznili. Je tu drôtená hlava, do ktorej môžeš vojsť. Kryté pasáže, križujúce celé mesto. A kovové lopúchy. Ak si chcete niekam vybehnúť, miest na relax je tu veľa. Je tu napríklad rozľahlý park Nose Hill, na ktorý je múdrejšie vydať sa na bicykli, a Princov ostrovný park, na ktorý neustále útočia bobry, domáci, utekajúci pred ruchom veľkomesta a všade prítomné veveričky. Zajtra ma čaká môj druhý olympijský cieľ – návrat do školy. A nie do hociakej. Cez vysoké snehové záveje vstupujem na akademickú pôdu University of Calgary. Tu sa nachádza olympijský ovál, čiže aréna pre rýchlo korčuľovanie. Vďaka tunajšej klíme a nadmorskej výške dostal prezývku najrýchlejší ľad na Zemi.
Postavený bol kvôli olympijským hrám v 88., na ktorých padlo hneď 7 svetových a 3 olympijské rekordy. Zo školských hlavíc som trochu nesvoj a tak sa zakrádam preč. Najprv na nákupy a potom McMahonov štadión a kanadský futbal. Kanadský futbal je veľmi podobný tomu americkému. Pravidlá sú jednoduché. Najprv vybehnú na ihrisko hráči. Potom zajace. Potom kone. Šialení fanúšikovia. A občas, keď sa niečo stane, tak vypustia ohňostroj. Ďalšie kone. A hlavne roztlieskávačky. Veľa roztlieskávačiek. A lopty pre fanúšikov. Olympijské hry tu mali otvárací a záverečný ceremoniál, ale ja som bol hlavne rád, že som tam nezamrzol. Viete, ako vyzerá 8-dňová láska? Asi takto. Ale vráťme sa naspäť do reality, čiže do praveku. Kráľovské Tyrellovo múzeum je klenot, nachádzajúci sa v monotónnej kanadskej prérii. V dávnej minulosti sa tu nachádzalo plitké more, do ktorého občas zapadol nejaký ten dinosaurus. Až kým ho nevykopali. Pán Joseph Burr Tyrrell tu v roku 1884 objavil prvú kostru veľkého pravekého jaštera v tejto oblasti. A skoro presne o 100 rokov neskôr otvorili pre verejnosť toto nádherné múzeum praveku. Po svojej zbierke má okrem tých najhladnejších, najparohatejších, aj živé plávajúce potvorky, veľkých zápasníkov a špeciálne trofeje. Toto múzeum a mestečko Drumheller sa nachádzajú na dne kaňona, ktorý do tejto relatívne sypkej pôdy vyhrízla riečka Red Deer River. Je to vlastne taký miniatúrny Grand Canyon. Hlavne si nesadnúť do kaktusu alebo na štrkáča. Slnko už pomaly zapadá, takže je na čase pohnúť sa ďalej. Smerom na Rocky Mountains.
Diaľnica 93 spájajúca mestá Banff a Jasper, nazývaná tiež Icefields Parkway, je jednou z najkrajších horských trás v pohorí Rocky Mountains. Lake Louise je miesto, ktoré na tejto trase nesmiete vynechať. Smaragdovo-zelené ľadovcové jazero, kľud a nádherná príroda je kombinácia, na ktorú nezabudnete. Na trase je veľké množstvo krásnych výhliadok. Niektoré sú skryté a ľahko ich miniete, iné zase vidno priamo z cesty. Jedným z tých neprehliadnutelných je aj zrkadlovo rovné jazero Bow. Áno, a presne tu pramení aj rovnomenná riečka Bow. Prvá plnohodnotná cesta tu bola vybudovaná v roku 1940. Nákladná doprava tu má zakázaný vstup a cez letnú sezónu tu vraj býva dosť hustá premávka. Takže som celkom rád, že som to zmeškal. Ísť krajinou a len občas stretnúť nejaké auto, to bol zážitok ako z inej planéty. Columbia Icefield je najväčšie ľadovcové pole v celých Rocky Mountains a ľadovec Athabasca je len malým výčnielkom tohto ľadovcového pola. Každá cesta má svoj cieľ. Ja som mal pred sebou ešte dlhú cestu, ale až tu som zistil, že mojím cieľom bol práve tento moment. Do mestečka Jasper som dorazil práve včas, aby som sa stihol ešte ubytovať, rozhliadnuť po suveníroch a skočiť do baru na pivo. Pred cestou naspäť treba načerpať novú energiu. Nikdy by som nepovedal, že návrat po rovnakej trase môže byť tak isto zaujímavý. Ale je to tak. S vychádzajúcim slnkom som sa ocitol v úplne inej, ale rovnako krásnej krajine. Ranný mráz ma nevystrašil a tak som si mohol vychutnať zobúdzajúcu sa prírodu. Ale hlavne som chcel dobehnúť to, čo som včera nestihol. Vedel som, že 3 až 4 krát za hodinu štartuje od hotela autobus k ľadovcu. Čo som však nevedel bolo, že ten výlet trvá až 3 hodiny, čo bol čas, ktorý som naozaj nemal. Tak som sa otočil a pokračoval ďalej. Lenže keď na vás príde hlad, ďaleko sa nedostanete. Našťastie sa uprostred parku nachádza fast food pre hladných cestujúcich. S plným žalúdkom presne viem, kam pokračovať.
pomedzi stromy a kopce až do Calgary. Parky prírodné vymením za olympijský park zimných športov. Tu môžete stretnúť skutočné legendy. Ale aj tie budúce, ktoré usilovne trénujú aj bez snehu. Športové zážitky na svahu nekončia, večer sa ide na NHL. Calgary Flames privítali doma Boston Bruins aj s dvojmetrovým Zdenom Chárom. Ja som zostal ako neutrálny fanúšik. Lenže chlapci z Bostonu prespali prvú tretinu, kde dostali hneď 3 kúsky do siete. Takže v závere im už nepomohlo ani odvolať brankára. V každom prípade som zistil, že Kanaďanky majú zmysel pre humor. Zobudením do zamračeného rána som odštartoval môj najdlhší výlet do Vancouveru. Na tejto ceste som sa už nevyhol ani nákladnej doprave a ani zápcham. Idem totiž po hlavnej kanadskej dopravnej tepne, diaľnici číslo 1, Trans-Canada Highway. Odpočívadlo, na ktorom som sa chcel naobedovať, bolo síce zrovnané so zemou, ale aspoň mi opäť vyšlo slniečko. Cez zarastenú džunglu som sa dostal na miesto, ktoré je stelesnením životného cyklu. Pre lososy to platí doslova. Akurát totiž končila sezóna, kedy sa sem tieto červené ryby chodia spáriť a zdochnúť. Toľko romantiky na jednom mieste som ešte nevidel. Vedel som, že tento deň až do Vancouveru nedorazím, tak som sa na noc ubytoval v jednom moteli v mestečku Merritt. Domáci pán, Int, mi spravil dobrú cenu, tak som išiel pre istotu vyskúšať, či pasujú aj kľúče do dverí. Ich domáce jemnej kari však vo mne zanechalo takú hlbokú stopu, že som ju čím skôr musel zaliať pivom. Chladné ráno mi opäť pripomína, že som v Kanade. Výnimkou je Vancouver, tam je vždy oveľa teplejšie ako vo vnútrozemí. A opäť sa pripájam na diaľnicu. Tentokrát je to Coquihalla Highway, dobre známa vďaka svojej nebezpečnosti v zimných mesiacoch. Tesne pred Vancouverom len tak míňam hranice z USA. Tam zavítam možno niekedy na budúce. Cez viaceré mosty prekračujem rieku a záliv, aby som prišiel k môjmu nasledujúcemu cieľu. Tričká Hard Rock Café sú moja zberateľská vášeň, nakoľko idú ruka v ruke s cestovaním. Obzvlášť, keď v celej Kanade je len táto jediná prevádzka. Ak by ste mali na výber dve veľmi podobné atrakcie, jedna z nich by bola za $50 a druhá zadarmo, ktorú z nich by ste si vybrali? Myslím, že odpoveď poznám. Capillanov vysutý most je v tomto prípade síce populárnejšia, ale oveľa drahšia atrakcia. A tak smerujem na vysutý most o jedno údolie vedľa.
Turisti z Ázie tu umierali od strachu, ale so mnou to ani nehlo. Za mostom sa nachádzal veľmi pekný park, ideálny na dlhé prechádzky. Takže niekedy inokedy. Na samotnom moste nebolo nič hrozné. Podlaha nebola priesvitná, nemohli ste prepadnúť cez zábradlie a dokonca sa ani moc nekýval. Nedaleko sa nachádzal ešte jeden most, pomenovaný podľa dvojitého vodopádu. Takú čistú vodu som nevidel ani v kúpeľni. Až sa mi nechcelo veriť, že sa stále nachádzam v metropole na západnom pobreží. A aby tej prírody nebolo málo, rozhodol som sa zdolať ešte jeden kopec. Ako inak, lanovkou. Nech si to mesto najprv zhora dobre obzriem. Tentokrát som už v kabínke sám nebol. Boli tam so mnou ľudia asi z celého autobusu. Ale výhľad stál za to. Aj hamburger. Po stopách medveďa som sa vybral obzrieť okolie. Na ďalší kopec sa mi už liezť nechcelo. O akej atrakcie som prišiel, som zistil až doma. Čas ma ale tlačil a nakoniec som bol rád, že som sa tam dlhšie nezdržal. Načasovanie nemalo chybu. Zrazu som mal pocit, že celé mesto ide mojím smerom. 10-minútovú trasu som išiel vyše pol hodiny. A slnko za ten čas neúprosne klesalo za horizont. Ale stihol som to v správnom čase. V tom najkrajšom čase. Legenda hovorí, že muž, ktorý každý deň chodil loviť ryby, aby uživil svoju rodinu, bol za odmenu a svoje odhodlanie premenený na túto monumentálnu skalu. Lúčenie je ťažké, keď neviete, či ešte niekedy budete mať šancu vidieť západ slnka nad Tichým oceánom. A tak som sa išiel radšej schovať medzi mrakodrapy. Panoráma mesta prechádza od budovy Canada Place, ktorá vyzerá ako plachetnica, cez neobvyklé sochy, monumentálne budovy, až po prístav pre hydroplány. Slnko už úplne zapadlo a ja som dostal dilemu, či mám ďalej objavovať krásy mesta, alebo si radšej nájsť miesto na prenocovanie. Trochu som zastresoval a takmer som nenašiel auto, ale hlavne, že som si našiel ubytovanie pár blokov pred hranicami mesta. A našiel som tu najlepšie periny v celej Britskej Kolumbii. Ráno som ešte chcel ísť pozrieť park kráľovny Alžbety, z ktorého je pekný výhľad na mesto, ale ranná hmla mala na to iný názor. Tak som sa rozhodol nestrácať čas a rozlúčiť sa s Vancouverom, ktorý mi prichystal toto fascinujúce divadlo.
naspäť som ale nechcel ísť po rovnakej trase. Zamieril som južnejšie, popri americkej hranici, cez Kolumbijské hory. Nocľah som si naplánoval v mestečku, ktorého meno som zabudol, ako náhle som sadol za volán. Ale však navigácia vie kam ísť. Nie je nič lepšie, ako zahnať hlad s bagetou, ktorú si sami navrhnete. A práve v momente, keď si na monotónnej ceste poviete, že teraz vás už nič nemôže prekvapiť, sa pred vami zjaví niečo úplne neobvyklé. Greenwoodský cestný tunel je tunel bez kopca, vedúci od nikiaľ nikam. Takto teda aspoň vyzerá na prvý pohľad. V skutočnosti sa kedysi nad ním nachádzal železničný násyp, ktorého časť ešte stále vidno na opačnej strane údolia. Ale v skutočnosti som zastavil hlavne preto, aby som sa prebral a nadýchal. Slnečné počasie je síce super, ale občas na vás pôsobí až moc upokojujúco. Ako uspávanka. Kto by tankoval, keď má ešte rezervu? A tak som sa do mestečka Castlegar doplazil prakticky už len na výparoch. Ináč veľmi zaujímavé miesto. Domáca pani sa mi priznala, že krmi túlavé medvede. V Samoške si môžete kúpiť balenú kocku ľadu, pri pive pozerať 2 zápasy NHL naraz a toto neviem ani pomenovať. Nikdy som nebol fanúšik jesenných farieb, ale tu v Kanade si ma toto ročné obdobie získalo. Kanada má mnoho krásnych tvári. Sú tu mestečká ako vystrihnuté z hollywoodských filmov. Na diaľnici môžete obiehať naraz aj 8 aut značky Tesla. Ľudia tu jazdia nie len na silných autách, ale aj na silných motorkách. A na niektorých miestach sa cítite naozaj veľmi malí. Terex 3319, nazvaný tiež Titan, je najväčšie nákladné vozidlo na svete a toto je miesto jeho posledného odpočinku. V čase svojej prevádzky podávalo neuveriteľné výkony. Bolo schopné odviesť naraz až 320 tón nákladu. Samotné prázdne vozidlo pritom váži takmer 240 tón a vysoké je skoro 7 metrov. Do svojich nádrží mohlo nabrať až 3600 litrov nafty. Po 16 rokoch práce v povrchových baniach na železnú rudu bolo zreštaurované a postavené ako pamätník v meste Sparwood. Napriek mojej veľkej snahe zachytiť na kameru cestou nejaké divoké zviera, jediné čo mi vošlo do cesty bolo stádo kôz. Keď mi kamarát odporúčal ísť pozrieť Frank's Slide, myslel som si, že asi pôjde o niečo ako adrenalinovú špíkačku. Až na mieste som pochopil, o čo sa jedná. Frank's Slide je pamätné miesto veľkej tragédie. V roku 1903 sa zosunula časť protilahlej hory na mestečko Frank, kde lavína z kameňov v spánku zaživa pochovala takmer 100 obyvateľov. Príčinou bola banská činnosť vo veľmi nestabilnej skale. Hlavnú cestu, ktorá cez zosu prechádza, dodnes lemujú skaly ohromných rozmerov. Zo skalnatých Rocky Mountains sa opäť vraciam na nekonečné roviny kanadskej provincie Alberta. Niektoré atrakcie sú v Kanade otvorené len cez letnú sezónu. To platí aj o Heritage Parku v Calgary, historickej dedinke s dobovými domčekami a atrakciami. Napriek tomu som si ju chcel obzrieť aspoň zvonka. Koho by ale napadlo, že tam dajú mreže?
Vraciam sa teda naspäť do večne vysvieteného mesta. Nadišiel smutný, ale očakávaný moment. Po takmer 4000 kilometroch sa lúčim so svojou spoločničkou z ciest. A mne neostáva teraz nič iné, len ísť pekne po svojich. A keďže mi zostal ešte nejaký čas, rozhodol som sa navštíviť letecké múzeum v Calgary. V starom leteckom hangári mali veľmi peknú zbierku všetkého možného, čo sa len kedy zdvihlo do vzduchu. Nie často sa mi stáva, že som v celom múzeu sám. Keby neboli všetky lietadlá pozamykané, moja návšteva by bola úplne dokonalá. Druhý hangár bol menej napchatý, ale za to s oveľa väčšími kúskami. Tieto exponáty by určite mohli hovoriť dlhé príbehy. Mne však pripomínajú, že môj čas, strávený v Kanade, sa pomaly blíži ku koncu. Napriek tomu, že som nestihol navštíviť všetky naplánované miesta, mal som celkom šťastie. Vyšlo mi neskutočne pekné počasie, roztopil sa sneh, mal som veľmi výhodne požičané auto a o tom, koľko som minul na suveníry, asi radšej pomlčím. Kanada mi bude určite chýbať. Je čas odísť. Veľmi skoré vstávanie začalo skazu môjho denného cyklu. A to ma ešte čaká presun o 8 časových pásiem na východ. Lietanie ma totiž vždy natoľko nadchne, že nedokážem zaspať. Prilepený na okne, nasávam do seba neopakovateľné pohľady. I lift ya off the earth, mundane and glum, out the solar system, way past the sun. Východ slnka je nad oblakmi rovnako očarujúci ako jeho západ. Los Angeles mi na privítanie skrylo všetky celebrity pod závoj z hmly a smogu. Na letisku v LA je však rušno vždy, nezávisle od hodiny a počasia. A keďže tentokrát po pristáti nemusím absolvovať imigračný kolotoč, mám trocha času aj na návštevu mesta. Aby som bol presnejší, tak na návštevu pláže. Mólo bolo síce z časti uzatvorené, ale na pláži to stále žilo. Vlny síce neboli až tak vysoké, ale sila Tichého oceánu sa nedala porovnať so žiadnym iným morom, pri ktorom som dovtedy bol. Postupne mi začalo dochádzať, že sa v okolí nenachádza žiadny taxík a že čísla na bratislavské taxislužby mi tu asi nepomôžu. Zachránili ma až v jednej reštaurácii, odkiaľ mi jeden zavolali. Zbytok času na letisku bola už len nuda. Až kým som sa konečne dočkal nástupu do lietadla. Tentokrát som nič nenechal na náhodu a zarezervoval som si miesto rovno pri okne. Kde iní končia, ja začínam. Alebo je to v tomto prípade naopak?
Tentokrát Ameriku opúšťam na dlhšie. Teda aspoň dúfam, že sa už čoskoro budem môcť znova vrátiť. Každé miesto na Zemi je niečím krásne. Len niekedy treba tú nádheru hľadať. Ja som ju tu našiel a chcel by som z nej objaviť ešte viac. Vzduch v noci okolí Grónska bol dosť hrbolatý, čo mi pridalo akurát tak na ešte väčšej únave. S prvými rannými lúčmi sa snažím vypočítať, ako dlho som vlastne hore. Moc sa mi to nedarí, ale asi dosť veľa. Môj výlet sa končí tam, kde začal. Bude len otázkou času a peňazí, aký ďalší príbeh bude teraz nasledovať.